oblastiach sa etabluje. Branislav tiež má medzinárodné skúsenosti, mňa osobne veľmi prekvapil, keď ma informoval, že v Ústine prednášal Princ 2 v Rusku, že tiež musíte zaujímavá skúsenosť, neviem, koľko takých ľudí je na Slovensku alebo v Európe. No a jeho téma bude o Princ 2, trošku o agilnom vývoji v súvislosti s Princ 2. A neviem, už asi som povedal. Dobre, Robert požiadal každého prednášajúceho sa na začiatku trochu predstaviť. Takže tu je o mne konzultant, školiteľ Princ 2 Agile, Scrum, PMI, tieto veci školím, okrem toho mám niekoľko ďalších certifikátov z projektového riadenia. Ono to vzniklo tak, že počas školenia primárne školím metodiku Princ 2. Ozaj, počul už niekto z vás tu o metodike Princ 2? Kto počul o metodike Princ 2? Pomerne dosť. Dobre, kto z vás vie, čo si o metodike Princ 2? Aj to je celkom dobré, to ma teší. Ja vlastne nemusím to ani byť. Dobre, a tak povedme, kto z vás má certifikát nejaký Princ 2? Wow, super. Napriek tomu, že je tu pomerne dosť ľudí, ktorí majú Princ 2 certifikát, tak sa trošku naladím na nižšiu hladinu. Vy, čo máte certifikát, mi trochu pomôžete, keď budem prednášať, dokonca tu vidím ľudí, ktorých som školil. Vy, ktorí máte, mi trochu pomôžete, aby sme to tu celé rozprúdili a rozhýbali. Čiže na jednom z mojich školení Princ 2 sa stalo, že sa prihlásila jedna účastníčka a spýtala sa ma, že ja som počula, že pre riadenie v projektoch je lepší Scrum. Ja si hovorím, no asi máte pravdu, asi to tak bude. A nedalo mi to pokoja, prišiel som domov a hovorím si, ja som jej odsúhlasil niečo, o čom nemám ani potuchy, a teraz ona sa toho chytí, bude možno, že z toho ťažiť. No tak som začal študovať rôzne metodiky, ktoré boli dostupné. A tak sa stalo, že som sa stal školiteľom aj Scrumu, že som sa stal školiteľom ďalších, alebo teda som si robil certifikáty ďalších agilných metód. Takisto ma zaujímalo tie detaily a tá krásna mapa, ktorú vám ukazoval kolega, čo je za tým, takže som sa vzdelal aj v oblasti PMP. Takisto v tomto roku už mám dosť ten projekt a získam aj certifikát IPMA, takže ide o to, že chcem mať trošku taký rozhľad, pretože tá konzultánska činnosť je založená na tom, že už dnes nestačí, že prídete do firmy a poviete im, všetko budete robiť podľa Princ 2. Je potrebné zvážiť, aké sú predpoklady a po prípade skombinovať tieto metodiky. Dobre, ja vám teraz predstavím metodiku Princ 2 Agile. Táto metodika je najmladšia, kolegovia ste počuli, tu sa hovorilo o roku 1964 a podobne. Princ 2 Agile vznikla v máji, v júni minulom roku. Takže nič, žiadne nejaké staré historické údaje vám tu nebudem hovoriť. A je to práve kvôli tomu, že väčšina metodík, ktoré sa zaoberajú agilitou a agilnými prostriedkami, vznikla v súčasnosti ako odpoveď hlavne na oblasť, povedzme, priemyslu, ktorá sa veľmi rýchlo rozvíja. Aby som vám trošku uviedol vás do metodiky, poďme si niečo povedať ešte o klasických metódach. Klasické metódy sa nazývajú niekedy waterfall. To znamená, že na začiatku je potrebné najprv urobiť analýzu požiadaviek u zákazníka. Potom sa urobí detailná špecifikácia toho, čo potrebujem. Potom sa treba urobiť verejné obstarávanie a nájde sa firma, ktorá to bude robiť, zakontrahuje sa. Firma to potom dlho vyvíja, následne sa to testuje, dáva do prevádzky a na konci je treba nejaká údržba tohto vodopádového modelu. Čo poviete? Princ 2 ste, alebo je tu veľmi veľa ľudí, kto vie o Princ 2. Aké sú také spoločné charakteristiky klasických alebo teda týchto vodopádových metód? Skúste streliť, čo si myslíte? Dám vám mikrofón? Dobre, tak v prvom rade, ako som už spomínal, na začiatku nasleduje nejaká detailná špecifikácia požiadaviek. Keď chcete, aby vám niekto niečo vyrobil, tak mu pripravíte detailnú špecifikáciu. Potom uzavriete kontrakty. Kontrakty, dodávateľsko-odberateľské kontrakty sú pomerne prísne, kde hrozia sankcie a penalizácie. Potom sú to plánovanie. Agilné, alebo teda klasické metódy
dosť intenzívne plánujú vopred, čiže musíte sa držať plánu. Ďalšou oblasťou je reportovanie. Obrovské množstvo reportov. Princ 2 definuje štandardne 6 reportov, ktoré sú štandardne používané a 26 manažerských dokumentov, čiže obrovské množstvo dokumentácia, administratíva projektová je pomerne rozsiahla. A čo je ešte veľmi dôležitým faktorom pri klasických metódach, že klasické metódy sa snažia zabrániť zmene. Ak niekto z vás ste vyhrali nejaký projekt alebo sa zúčastnili projektu v štátnej správe, tak tam ešte len podávate ponuku a už musíte podpísať piankov kontrakt a v mnohých tých kontraktoch je napísané, že žiadna zmena nie je dovolená. Čiže ešte ani neviete, čo dostanete a už podpíšete, že nie je žiadna zmena dovolená. Takže pokiaľ sa umožňuje riadiť zmeny, samozrejme tie zmeny častokrát prídu a niekedy ich aj schvália. Ten proces je neskutočne dlhý, niekedy to trvá týždne, mesiace, než sa niečo schváli. Agilné metódy sú takým protipólom klasických metód. Agilita bola zavedená ako snaha, alebo teda vlastnosť prežiť alebo vyrovnať sa so zmenami. Práve keď si tak predstavíte, to sú tie drobné živočíchy a zvieratá, ktoré prežili popri tých obrovských dinosauroch, ktoré tu žili a ktoré sa veľmi ťažko vyrovnávali povedzme s klimatickými zmenami alebo so zmenami prírodných podmienok. Čiže agilita má mnoho rôznych vysvetlení a nájdete to aj v encyklopédiách alebo na Wikipédii, ale predstavte si, v podstate je to schopnosť organizmov vyrovnať sa so zmenami. Takže potom, čím by sme charakterizovali agilné metódy? Je tu nejaký odborník? Samozrejme poznám určitých ľudí, ktorí sú dobrí odborníci. Dobre, takže hlavná taká vlastnosť, o ktorej som hovoril, je schopnosť vyrovnať sa so zmenami. A to je rozdiel medzi klasickými a agilnými metódami. Ponímanie rizik. V klasických metódach je riziko, že vám nastanú zmeny v projekte a snažíte sa ich čo najviac eliminovať. Dokonca PMP pozná výraz change prevention, čiže vy sa snažíte zabraňovať, aby zmenám nedošlo. Naopak, agilné metódy sú, ako tam nazývajú change embarrassing, že privítajú zmeny, sú pripravené na to, kedykoľvek môžete zmeniť svoj názor a nevadí, my ho zapracujeme do projektu. Agilné metódy dávajú fokus na ľudí. Ľudia, to nemyslím ako, že všetci ľudia, ale tie vývojové týmy, tí, ktorí pracujú, vytvárajú tie hodnoty, tí tvoria hlavnú hodnotu agilných projektov. Keď si zoberieme štruktúru projektového riadenia Princ 2, tu máme program. Projektový výbor, projektový manažér a na tej spodnej úrovni je vedúci tímu. Čiže tu je klasická štruktúra projektov Princ 2, pričom túto oblasť berieme, že to je project management team, alebo teda riadiaci tým projektu. Ten končí pri vedúcom tíme. Projektového manažera nezaujíma, ako si to vedúci týmu zariadi. On chce, dávam ti peniaze na toto, mám taký čas a dodaj mi to. Agilné metódy sa sústreďujú práve na tie týmy, ktoré sú veľmi dôležité, na ktorých závisí výsledok, úspech projektu. Musia byť motivované, samoriadené, alebo teda samoorganizované a čím viac takýchto vlastností majú tí ľudia v tých tímoch, tak tým je zaručený väčší úspech projektu. Takže ďalšia vlastnosť, ktorá je v agilných metódach, je minimálne reportovanie. V agilných projektoch, väčšina agilných projektov máte treba takúto jednu tabuľu, ktorá sa môže nazývať project board, v Scrume sa nazýva Scrum board, v Kanbane sa nazýva Kanban board a jedným pohľadom viete veľmi rýchlo vyčítať, čo sa deje v projekte. Nepotrebujete písať rozsiahle správy, informovať, reportovať, čakať na odpovede a podobne. Takisto tá štruktúra projektového tímu, vidíte, tu sú 3 úrovne, tie agilné metódy majú veľmi jednoduchú štruktúru. Takže prečo teraz, ako je možné, že klasická metóda Princ 2, alebo teda tá waterfall metóda Princ 2 sa zrazu stane agilnou?
V podstate to súvisí s tým, že Princ 2 má 7 princípov, nebudem vás skúšať, má 7 princípov, ktoré musia byť dodržané a jeden z nich, alebo jeden z takých hlavných aspektov projektu Princ 2 je tailoring, alebo prispôsobenie projektu prostrediu. A práve toto umožňuje, že ja dokážem modifikovať tú štandardnú štruktúru trojúrovňového riadenia pre agilné projekty, alebo pre agilné prostredie. A to s tým, že na tej najnižšej úrovni je tej agility pravdepodobne najviac a čím idem vyššie, tak tá agilita je trošku obmedzená, avšak celý projekt musí existovať v... Ďakujem pekne. To je agilita, prispôsobíme sa. Veľmi na tej úrovni toho najvyššieho top managementu sa veľmi ťažko zavádzajú agilné spôsoby alebo agilné systémy. Ďalšou vlastnosťou, ktorú by sme dali charakteristikou pre agilné projekty, je, že je tam prioritizácia. Prioritizáciu poznáme aj z projektov klasického riadenia alebo z Princ 2. Kto z vás si pamätá, keď sme mali zmenu a prišla nejaká zmena, tak sme museli vyhodnotiť jej závažnosť. Aká stupnica sa tam použila? Spomínate si? Nikto? Trošku iné to bolo. Jedno mesto v Rusku. Moskov. Takže pre tých, ktorí nevedia, čo je to Moskov, znamená to, že M alebo MU, MO sa to píše, je must alebo musieť. To sú požiadavky, ktoré musia byť splnené v projekte, bez nich by projekt trebárs nemal zmysel. Keď si zoberieme takto nejaký kotol alebo nejaký kôš, zoberme si povedzme e-shop. Bez čoho by e-shop nemohol existovať? Je to pravda, ale ten my nekontrolujeme, takže ten musíme zavolať na UPC alebo do Orangeu. V prvom rade musíte mať možnosť zobraziť nejaké produkty. Ďalej kupujúci, to dajme ako jeden, kupujúci musí mať možnosť si vybrať nejaký produkt. Kupujúci musí mať možnosť zaplatiť za ten produkt. Kupujúci musí mať možnosť zadať nejakú adresu, kam mu má byť ten produkt dodaný. A napríklad, keby sme išli z administrátorskej úrovne, tak povieme, administrátor musí mať možnosť pridávať a odberať produkty a musí mať možnosť vidieť objednávky, aby vedel ten tovar predať. Ja viem, že to nie sú všetky, len aby ste si uvedomili, v takejto zostave by už ten shop mohol existovať. Na druhom mieste z toho Moskov je slovíčko S a znamená, viete čo? Should. Should znamená, že mal by mať. Takže poďme si povedať, čo by ten obchod mal mať. Povedzme, že ten popis produktu by mal mať obrázok. V predchádzajúcej verzii bolo, že môže zaplatiť jedna platobná metóda stačí, aby to mohlo fungovať, ale tu dáme povedzme viacej platobných metód. Karta, dobierka, to je ešte horšie. To si domyslíte, že tam budem písať. Karta, dobierka, PayPal a podobne. Čo by mohlo byť taká ďalšia podmienka, ktorú by mal mať? Povedzme pekný dizajn. V tom prvom prípade to bude nejako na stránke, pekný dizajn je ďalšia vec, ktorá by mohla byť v tom košíku, mal by mať. Potom máme ďalší kôš a tam nám vychádza písmeno SO, CO a to je čo? To je could. Could by sme mohli dať, že mohol by mať. Mohol by mať napríklad viac obrázkov z jedného produktu. Mohol by mať takéto review s tými hviezdičkami. Mohol by mať, povedzme, možnosť uložiť si košík na ďalšie spracovanie. Keď ho nemám, tak si, keď náhodou odídem od počítača, tak si to znova nahážem do košíka. Čiže to sú menej dôležité požiadavky a najmenej dôležité, tu sa nezhodujú, niekto hovorí, že would alebo won't have, proste nič sa nestane, keď to nebude. Nebude tam tlačidlo Facebook, že teda pridaj si ma na Facebook. To veľa obchodovaní nemá a nikto to ani v podstate možno nepoužíva.
Čiže takýmto spôsobom si ja prioritizujem požiadavky, ktoré mám. Takže toto je veľmi dôležité pre agilné metódy. A Prince 2 vlastne vychádza, zobral do seba komponenty určité agilné a práve vychádza z dvoch najznámejších agilných metód, a to je Scrum a Kanban. Scrum je metodika, ktorá má okolo 60% celosvetového zastúpenia, je veľmi rozšírená práve preto, že je veľmi jednoduchá. Sú tam len 3 projektové roly a nikto nie je inému nadriadený. O tom bude hovoriť kolega Kocurek potom, ako ja skončím s týmto. A Scrum je založený na timeboxing, to znamená, že určité činnosti sú ohraničené v čase. To znamená, ak máme mať tento seminár by má mať, ja neviem, 4 hodiny, tak bude mať presne 4 hodiny a všetci sa správajú tak, aby sme to stihli. Kanban je trošku iný prístup, ten dokonca nedefinuje žiadnu z projektových rolí a je zameraný na permanentný flow, permanentný tok. Predstavte si, že ľudia stoja pred diskotékou a je tam obrovská tlačenica a sú tam malé dvere. Keď sa všetci naraz budú tlačiť, tak tá priepustnosť tých dverí bude veľmi nízka. Ale ak pre tie dvere umiestnite taký nejaký usmerňovač, ako to zvykne byť na letiskách, a ľudí dáte povedzme do dvojradov, tak po tých dvojradoch cez tie dvere prejdú oveľa plynulejšie, čiže vy ste znížili prietok, ale zvýšili ste kapacitu systému. A dôležité v Kanbane je udržať permanentný tok. To znamená, že ak týmy robia naraz na 3 veciach, tak im nedávajte 4. Musíte počkať, kým jednu skončia, aby ste im dali 4. Lebo ako náhle im dáte 4, tak ich zahltíte a ten výkon pôjde podstatne nižšie. Čiže Prince 2 Agile vychádza zo štandardných princípov Prince 2. Dokonca budeme o tom hovoriť na konci. Na to, aby ste získali certifikát Prince 2 Agile, musíte mať certifikát, platný certifikát Prince 2 Practitioner. Takže musíte poznať metodiku Prince 2. Nakoľko princípy Prince 2 sú už definované, tak Prince 2 Agile definuje tzv. Behaviors alebo správanie, ktoré tvorí zase takú základnú štruktúru alebo základnú schému, aby ste vedeli to pochopiť. Prvá vec je transparency, čiže transparentnosť. Transparentnosť je prvorada u všetkých agilných techník. Nič nie je tajné. Scrum boardy, o ktorých som hovoril, alebo teda project boardy, kdokoľvek si ich môže pozrieť. Informácie sa môžu ľubovoľne šíriť. Ktorýkoľvek účastník projektu môže prísť a opýtať sa, čo je nové. Všetko je v projektoch transparentné. Ďalšou takou vlastnosťou je collaboration. Collaboration je vyššia forma spolupráce. Cooperation je bežná spolupráca. Keď si to predstavíte, v miestnosti sedia programátori a tento povie, prosím vás, neviete niekto, včera potrebujem robiť treba z PayPal modul do shopu, kto mi s tým poradí? A tento povie, vieš čo, nájdeš si to tam a tam to je to vysvetlené. To je cooperation. Collaboration je, že tento povie, vieš čo, ja mám trošku čas, pozrieme sa na to, poďme to spolu urobiť, poďme to dotiahnuť spolu. To znamená, tá collaboration využíva tú synergiu toho tímu a celý tím je zodpovedný za úspech projektu. Čiže nie je to, že jeden vývojár si splní svoju úlohu a môže ísť kľudne domov. Ak nie je úloha splnená, je to chyba celého tímu a keď je splnená, je to víťazstvo celého tímu, to je tá časť collaboration. Ďalšia oblasť, ktorý nazývame ich behaviors alebo správania. Je rich communication, alebo bohatá komunikácia. Tá hovorí o tom, že je potrebné využívať taký komunikačný kanál, ktorý je najefektívnejší, ktorý najviac informácií viem podať a ktorý proste najlepšie funguje. V bežnej praxi je to face-to-face communication. Tí z vás, ktorí sú majú nejaké soft skillsy, o ktorých tu hovoril aj pán kolega Takáč, komunikácia face-to-face je najefektívnejšia. Viete, koľko percent informácií sa šíri slovami? Skúste si. To? 7%. To ti ďakujem. Čo som mu povedal? Keď som to napísal, wow, ďakujem mi. Ja som to povedal ináč. Čiže okolo 55% je intonácia hlasu.
a ďalších 38% je reč tela. Práve to, čo hovoril pán Takáč, pri tých seminároch, aj keby človek mal naučené, nabiflené všetko, odhalia ho práve tieto ostatné informácie. Prosím vás, otázky na mňa. Mi poviete, žiadne takéto, že anonymne niekto bude písať. Dobre? Si predstavte, že školím ľudí a oni mi pošlú na mobil otázku, že sa ma tu niečo opýtať. Ja som možno stará škola v tomto, ale uprednostňujem face-to-face komunikáciu. A takisto, keď sa vás opýtam, rozumel si tomu? A on mi povie, áno. Rozumie tomu? Zase, keď ja neprečítam tú informáciu v jeho tvári, v jeho gestách, tak by som povedal, super, on tomu rozumie, nemusím sa tomu už viacej venovať. Takže tá rich communication, najlepšie sú týmy, ktoré sú collocation, to znamená, že sú v jednom priestore a tie týmy môžu kedykoľvek komunikovať so sebou a samozrejme dnes už sú také týmy, ktoré sú po mnohých štátoch, sú v rôznych časových zónach a tam sa už tá face-to-face communication nedá uskutočniť, ale dá sa urobiť prostredníctvom kamery alebo teda nejakého toho živého vystúpenia. Teda to sme hovorili, že komunikácia v projektoch, v agilných projektoch je dôležitá, teda v agilných projektoch je daná na minimum a preto to všetko ja riešim tak, že tá komunikácia je obmedzovaná. Nezaťažujem projektového manažéra zbytočne spústou informácií alebo spústou práce, ktorú musí dávať na vyššie úrovne riadenia. Takže Prince 2 Agile je pôvodný Prince 2, tak ako ho poznáte tí, ktorí máte certifikáty, s tým, že do ňoho vložíte toľko agility, koľko je možné. Na to, aby ste zistili, koľko agility môžete vložiť, používajte nástroj Agilometer. No, to ho mám. To nie je nástroj, nejaký prístroj. To sú ako keby nejaké posuvníky, keď si predstavíte v rozhlasovom štúdiu, kde máte jednotku až 5 a zistujete, v ktorých oblastiach, ako na tom ste. Napríklad, sú vaše týmy, funguje komunikácia vo vašich tímoch, je podnikové alebo teda to programové prostredie oboznámené o agilite. Rozumejú všetci svojim úlohám, sú týmy zohraté, funguje tam tá komunikácia vnútri tímov. Čiže pre každú tú oblasť si nastavíte nejako tento slider a zistíte, do akej miery máte agilné prostredie. Prince 2 Agile, alebo väčšina agilných projektov je sústredená na to, že keď si povie, no, mám tu nejaké must shoot, čo vlastne dodám? Ono je to urobené tak, že čas a náklady zostávajú fixné. Čiže čas a náklady sa dohodne na začiatku projektu a presne projektový manažér ich dodrží. To, s čím viem manévrovať, je scope, alebo teda rozsah a kvalita. Ale kvality. Nie je kvalita v tom, že to bude horšie alebo lepšie. Úroveň kvality musí byť dodržaná. Keď teda murári prídu a budú robiť nejakú stenu, tak si poviem, tak bude trochu šikma, to nevadí. Úroveň kvality musí byť, ale tam sú potom kvalitatívne kritériá, ktoré môžu sa hýbať. Zoberte si, že Samsung S5 je vodotesný. A tie kvalitatívne kritériá sú následovné. Musí byť vodotesný do 1 metra, treba, mohol by byť do 1,5, bolo by super, keď bol do 2 metrov, a keď má väčšie ani nie je treba, ľudia sa aj tak viac neponárajú. Čiže vy si tie kvalitatívne kritériá urobíte si takúto istú mierku a viete proste tie kritériá hýbať. Takže kvalita a scope, to je rozsah, čo sa dodá. Čiže ja dodám všetky must, shoot, dodám všetky must, zo shoot povedzme niektoré nedodám, scoot, polovicu nedodám a z týchto wood možno nedodám nič. Toto musí vedieť projektový vývoj. Projektový vývoj musí vedieť, že nedostane všetko. A zase, keď si uprostred projektu niekto zmyslí, že tam dám nejaký ďalší produkt,
tak niečo musí von. Ho dám do koša sem, tak niečo musí z toho koša von, musím to vybrať. Takže takýmto spôsobom sa zavádza agilita. To znamená, že aj celé to prostredie musí chápať, že nedostanem všetko, čo som chcel, ale dostanem to vo fixných nákladoch a na fixnom čase a vo fixných nákladoch. Toto zostáva nezmenené. Len ten scope sa bude hýbať, časť benefitu je fixná, to je práve tá, na ktorej máte projekt. Ak ste robili e-shop kvôli tomu, že chcete zarobiť, predpokladám, že áno, a tento benefit nebude dosiahnutý, no taký ten shop nemal význam. Čiže tie parametre, ktoré sú tzv. Baselinované, alebo teda dohodnuté na tej najvyššej úrovni, tie musia platiť, ale môžu byť benefity, ktorými sa dá hýbať hore-dole. Takže toto je ďalšia oblasť, ktorú rieši Prince 2. O tom by sa dalo hovoriť veľmi veľa, ja už asi mi dochádza čas, nemáme tu žiadnu časomieru. Takže, čo sa týka skúšky a certifikácie, musíte mať certifikát Prince 2 Practitioner, aby ste mohli realizovať túto skúšku. Musíte, teda skúška pozostáva z 50 otázok, z ktorých musíte dosiahnuť 60%. Čiže 30 správnych odpovedí musíte urobiť. Skúška sa deje elektronicky, školenie je normálne trojdňové, tak ako je štandardný Prince 2 Foundation. Toto hovorím o skúške Prince 2 Agile Practitioner. Čiže toto sú podmienky pre Practitioner. Je možné, že Axios uvedie na trh nejaký produkt, ktorý bude povedzme Foundation level, zatiaľ je tento Practitioner level. Ja som aj pripravil e-book, ktorý som vám chcel predstaviť o Prince 2 Agile, lenže Axios nie je až taký agilný, ja som ho tam dal v septembri na schválenie a dodnes ho nemám oficiálne schválený, takže som vám ho tu nemohol predstaviť. Ale na tej našej stránke Prince 2SK, keď tam prídete, tak keď bude, tak bude k dispozícii, ja vám ho dám. Takisto tam pripravujeme, že si budete môcť robiť testy, také skúšobné testy, ktoré sú otvorené pre každého, že či máte na to, aby ste urobili Prince 2 Agile, alebo nie. To je asi tak z mojej strany všetko, čo som stihol v tomto